Pozor na túto jednu vec pri manifestácii. Ak používate tzv. Podmienovacie vety, to sú vety typu ak budem mať dostatok času, začnem cvičiť. Keď budem mať toho vysnívaného partnera, budem konečne šťastná. Keď budem mať dostatok financií, kúpim si to moje nové vysnívané auto. Týmito podmieňovacími vetami si neustále priťahujete okolnosti, udalosti do vášho života, ktoré vám odzrkadľujú toto vaše nastavenie. Čiže si priťahujete nedostatok financií, nedostatok času, nedostatok lásky, nedostatok šťastia. Namiesto toho sa sústreďte a preklopte sa na dostatok. Čiže tu a teraz už máte dostatok financií, už máte to šťastie, cítite sa šťastní, cítite sa naplnení, máte dostatok času na svoje aktivity. Tým, že sa preklopíte z pocitu nedostatku a z nejakých podmienok, ktoré si sami sebe kladiete do pocitu dostatku, tak takisto na to veľmi rýchlo zareaguje aj vesmír a začne vám hádzať do reality práve veci, udalosti, okolnosti ľudí, ktorí vám budú potvrdzovať tento váš dostatok a nie nedostatok. Pre viac takýchto typov mi daj odber, teším sa na teba.